chcem povedať aj k tomu dodatku. Takže takto. Pani Cintulová v podstate chcela predať, hej? Vybavila, alebo teda podala projekt, získali sme peniaze, 42 000 nám prišlo na účet, už sme ho... Tak, my sme podali projekt, ale cez 40 000 eur nám prišlo na bankový účet obce ešte v roku 2024, však my peniaze vyberali z kreditných účet, tie sú tu dávne. Ona si niekedy v máji proste, ja neviem z akého dôvodu, sa rozhodla a požiadala starostu, aby jej zaplatil predkaz. Tibor jednoducho možno, ja neviem, je to jeho kompetencia, posunúť nemohol to vyplatiť on. Tak, veď vám to chcem vysvetliť. Požiadal, posunul jej požiadavku do zastupiteľstva o vyplatenie predávku. A teraz vám poviem, bolo to jasné, že to nebolo v tej pôvodnej zmluve. Ale ono to funguje tak, že najprv musíte mať rozpočtové opatrenie. Ako sme tu na začiatku, sme vlastne v roku 2025 a dnes sme schválili rozpočet, plán. Čiže my máme rozpočet na budúci rok. Zákon o rozpočtových pravidlách verejnej správy hovorí, počkajte, aby som netápala, ja som si poznačila tie paragrafy, že paragraf 19 odsek 5. Subjekt verejnej správy nie je oprávnený zaväzovať sa v bežnom rozpočtovom roku na také úhrady, ktoré nemá zabezpečené v rozpočte na bežný rozpočtový rok a zaťažujú nasledujúce rozpočtové roky z dôvodu nedostatku zdrojov v bežnom rozpočtovom roku. To znamená, že nemôže byť uzavretá zmluva, kým to nie je schválené v rozpočte. Hej? Iné sú peniaze účelové, tie môže vlastne priamo vlastne Janka zaradiť rozpočtovým opatrením, lebo sú dané na určitý účel, keď prídu. Ale tu jednoducho musel byť zvolený taký postup. Bolo prvé rozpočtové opatrenie a na základe toho rozpočtového opatrenia vlastne mohol byť podpísaný dodatok. A prečo dodatok? Pretože vlastne keď ste to tu schválili, tak Janka začala rozmýšľať, volala, a v podstate sme pripravili dodatok a teraz to neviem nájsť, ale podmienky zo zákona o rozpočtových pravidlách verejnej správy hovoria, že ak niekto chce zaplatiť predávok, teda chce obec zaplatiť predávok, musí byť ten predávok dohodnutý písomne a dokonca... A to ja rozporujem. Dokonca sme našli, že musí byť do 3 mesiacov vyúčtovaný. My sme to všetko tej pani Cintulovej do toho dodatku dali. Dali sme jej podpísať, že bude poskytnutý predávok, že musí ho do 3 mesiacov vyúčtovať, alebo teda dodať tovar. A ešte som absolvovala jedno úvoškolenie, tak sme tam dali, počkajte, ale to nájdem, takú vec, že vlastne sme dali podmienku, myslím, že aj do toho dodatku sme to dali, že musia byť dôvody uzatvorenia dodatku je ich potrebné zachytiť v dokumentácii k verejnému obstarávaniu, a toto som ja mala v zošite napísané, konkrétny dôvod uzatvorenia dodatku a väzbu na zmluvné plnenie. Toto sme pani Cintulovej, takto sme jej pripravili dodatok a ona cukla. Takže my sme vlastne tie peniaze z Jankou zastavili, aby ste vedeli. Hej? Ale ja tu nemôžem proste protestovať, keď ona skúšala, hej? A my sme sa nedali, aby ste vedeli, o čo ide, hej? A potom prečo sme v tom článku vyzneli? Môže sa vyjadriť, že sa nie veľmi zle, tak dúfam, že sa dajú a vyznie veľmi zle práve preto, pani Škorňová, to vyznie práve preto, lebo z pohľadu technikály, čo ste opísali, vyznieva veľmi ešte horšie, pretože vy ste robili ad hoc opatrenia na to, aby ste jej to mohli dať a ona ešte viac cukla. Rozumiete tej logike? Vy ste to nepochopili. Ona by zavolala, ona chcela peniaze a vy ste hľadali spôsob, ako jej to dať a podpísať. To ste mi teraz povedali.